Lenka, pozrieš mi prosím ťa, kedy mám najbližšie pacientku? Chcem si naplánovať pauzu na obed. Jasné. Lezecká stena? Kto ide liesť? No, to som pozerala pre seba. Pozriem ti ten kalendár, dobre? Pre seba? Hej. Si až taká akčná? No, ako hovorím, pozerala som to pre seba a rozmýšľala som, aké to asi je. Aha, ale vieš, že na to treba dvoch? Áno, viem, jeden istý, druhý lezie. Zatiaľ som ale toho druhého, teda toho prvého, čo by ma istil, nenašla. Tak vieš čo? Už aj nehľadaj. Ty pôjdeš so mnou? Nebude to blbé? Neviem, či... Nie. Pôjdeme len ako kamoši. Ako kamoši, OK, tak to je asi v pohode. Presne tak. Žiadne rande. Vôbec to tak nebudem brať. Jasné, to by mi ani nenapadlo. Veď kamoši spolu nerandia. Presne. Pozrieš mi tú pacientku? Jasné. Dobre. Tak ešte máš jednu pacientku a potom máš hodinové okno. Ča, tak dneska samé dobré správy. Zasneš, ja ťa zabalím, čo skrývaš, všetko odhalím. Veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na nás.